Vitajte pri rannom povzbudení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 3. máj. Požehnania pre tých, ktorí žiadajú. Pred Tvojou láskou, Pane, skláňam sa s vďačnou úctou, pokorou a vrúcnú chválu Tebe vzdávam. Tvoj kríž je mojou oporou. Tá Tvoja milosť neskonalá nám večný život darovala. Požehnania pre tých, ktorí žiadajú. Ale nemáte, pretože si neprosíte. Jakob, 4. kapitola, verš 2. Aby sme odolali rozličným satanovým pokušeniam a aby sme unikli nástrahám, nezaobídeme sa bez milosti Kristovej. Uprostred panujúcej temnoty musíme mať svetlo od Boha, aby sme odhalili pasce a nástrahy hriechu. Inak sa do nich chytíme. Mali by sme vyhľadať príležitosti k modlitbe, ako v súkromí, tak aj okolo rodinného oltára. Mnohí ľudia sa musia naučiť, ako sa modliť. Keď v pokore prednesieme Pánovi naše potreby, sám Duch Svätý sa za nás prihovára. Keď naše vedomie potreby spôsobuje, že pred vševidiacim zrakom odhaľujeme svoju dušu, naše úprimné vrúcne modlitby nachádzajú úrodnú pôdu, naša viera volá po Božích sľuboch a prichádza k nám pomôcť. Modlitba je povinnosťou i prednosťou. Potrebujeme pomoc, ktorú môžeme dostať len od Boha a tá nepríde bez toho, že by sme o ňu žiadali. Ak sme príliš sebaspravodliví k tomu, aby sme prijali túto pomoc od Boha, nebude nám poskytnutá vtedy, keď ju budeme najviac potrebovať. Ak sme príliš nezávislí a sebestační k tomu, aby sme sa každodenne úprimnou modlitbou spoliehali na zásluhy ukrižovaného a vzkrieseného Spasiteľa, budeme ponechaní na pospas satanovým pokušeniam. Úprimná a vážna modlitba by priniesla silu a milosť k tomu, aby sme odolali mocnostiam temna. Boh chce rozdávať svoje požehnanie. Je oveľa ochotnejší dať Svätého Ducha tým, ktorí ho žiadajú, ako sú rodičia ochotní dávať dobré dary svojim deťom. Mnohí však necítia potrebu. Neuvedomujú si, že bez Ježišovej pomoci nedokážu nič robiť. Boli mi ukázaní Boží anjeli, ktorí boli plne pripravení udeľovať milosť a silu tým, ktorí cítia potrebu Božej sily. Avšak títo nebeskí poslovia neposkytnú dar požehnania, pokiaľ sú neni požiadaní. Očakávajú na volanie duší, ktoré majú hlad a smäd po Božích požehnaniach. Často očakávali nadarmo. Áno, boli príležitostné modlitby, ale žiadne vrúcne prosby od pokorných, kajúcnych srdc. Tí, ktorým sa dostane požehnanie od Pána, musia sami pripraviť cestu skrze vyznanie hriechov, pokorením sa pred Bohom s opravdovou kajúcnosťou a s vierou v zásluhy krvi Kristovej. Naše vysoké povolanie, 3. máj. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nielen čitateľmi. Ďakujeme za to, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť k zajtrajšiemu vypočutiu rannej pobožnosti.